Zápasnícky klub Moldava nad Bodvou spustil nábor, ktorým sa má rozšíriť gymnastický krúžok pre deti od 6 rokov. Je to šanca, ako tráviť čas zdravo a niečo zaujímavé sa naučiť. Je to krúžok gymnastiky, taká myšlienka skrzla nám už v lete tohto roka, či nerobíme niečo pre dievčatá, lebo my robíme stále nábor na zápasenie pre dievčatá, ale dievčatá trošku sa hambia toho boja, toho zápasenia. Tak prečo nie tá gymnastika? My máme zápasenie veľmi blízko k tej gymnastike, lebo to je základ nášho športu, veľký základ. Tak prečo nie tú gymnastiku? Skúsili sme nábor. V auguste, v septembri sa nám podaril veľký nábor, úspešne cez 30 dievčat sme mali. Tým pádom sme to hneď aj spustili od septembra, začali sme hneď začiatkom školského roka a pomaličky napredujeme. Nie sú to len dievčatá, ktoré sa zaujímajú o gymnastiku. Máme aj jedného adepta gymnastického. Ja stále tvrdím, že aj môžu aj chlapci chodiť na gymnastiku. To je taká smiešná taká srandička, že na to zápasenie nám babi nejak nechcú chodiť a zase naopak na gymnastiku zase chlapci nechcú chodiť. Takže, ale ja si myslím, že obidve športy sú pre chlapcov a pre dievčatá. Máme plný počet detí, že momentálne je to obmedzený nábor. Vždycky vtedy sa uvoľní nejaké miesto, keď nejaký adept je dlhodobo chorý, až vtedy vieme prijať nejaké dieťa. Ale momentálne máme plný stav od toho septembra, čo je super. Čo nás teší, dievčatá to chytilo. Dúfam, že budú napredovať tak, ako napredujú od toho septembra. Máme tam nejaké prvky z pohybových hier, že nie je to len čisto o tej gymnastickej príprave všeobecnej, ale máme tam aj nejaké tie pohybové hry, či s loptami, naháňačky, nejaké trošku to posilovanie. Gymnastický krúžok môže v budúcnosti nabrať aj širší rozmer. Prvoradé je však budovanie základov. Najprv je to krúžok gymnastický a uvidíme, ako to dievčatá chytí aj na ďalší rok. A či sa prihlásime do nejakých súťaží alebo nie. Je to zatiaľ hudba v budúcnosti. Zatiaľ budujeme vzťah tých dievčat k tomu športu, aby mali radosť sem chodiť, aby vlastne sem mali prečo chodiť, že je tu dobrý kolektív, dobrá partia, že sa porozprávajú medzi sebou kamarátky, získajú nové kamarátky. Ako pri každom športe, aj tu platí, že pravidelnosť je veľmi dôležitá. Momentálne máme raz týždenne tréningy, gymnastiky, takisto, keď chcú dievčatá súťažiť, musíme mať aj viacej tréningov do týždňa, ale tým pádom, že sme tento rok prvýkrát to spúšťali ako pilotný projekt tento rok, túto gymnastiku, tak sme najprv raz do týždňa, uvidíme, ako to bude, ale tak určite je zo strany rodičov záujem o dvakrát, a to už by sa museli nejak časy skombinovať a nejako, takže to ešte počká a uvidíme, ako sa to uchytí, aby to zase nebol taký, že rýchly, veľký úspech a potom veľký pád, takže všetko pomaličky, všetko má svoj čas. Ako dlho chodíš na túto gymnastiku? Tak tento rok prvýkrát. Ako sa ti to páči? Veľmi. Veľmi sa mi to páči zatiaľ. A čo konkrétne sa ti páči najviac? Tak najviac tie kotuly pred a kotuly vzad s rozkročenými nohami. Myslíš si, že ti to ide dobre? Áno, ja si to myslím. A máš nejaké konkrétne ciele, čo by si chcela dosiahnuť? Tak by som sa chcela dostať aspoň na nejaké súťaže. Nelka, ako dlho chodíš na gymnastiku? Teraz niekedy som začala. A prečo si sa rozhodla chodiť na túto gymnastiku? Mama ma prinútila. A páči sa ti to? Áno. Čo máš najradšej v rámci tréningu? Kotule vzad. A myslíš si, že ti to ide dobre? Áno. Chcela by si niečo aj dosiahnuť? Áno. Čo by to bolo? Zlatý pohár. Ak máte doma dieťa staršie ako 6 rokov, ktoré túži po pohybe a zlepšovaní fyzickej zdatnosti, od útorka 3. decembra máte možnosť ho prihlásiť na gymnastiku pod vedením zápasníckeho klubu Moldava nad Bodvou.